Vedeli ste, že ľudské chodidlo je veľmi spoľahlivým diagnostickým zariadením? Dokáže konkurovať najmodernejšej technike a odhaliť akýkoľvek psychický či fyzický problém. A nie len to. Samotné chodidlo postačuje aj na vyliečenie zdravotných problémov. U Ivetky sa netreba vyzliekať do spodného prádla, aby zistila, čo vás trápi. Vystačí si s bosými chodidlami. Tu má trošku stojenú pokožku, to znamená, krčná chrbtica nie je v poriadku. Ani chodidlo tesne po pedikúre nevyvedie odborníčku z miery. Vie presne, kde zatlačiť, aby odhalila problém. Riadi sa poznatkami starých Číňanov, ktorí vynašli tzv. Reflexnú diagnostiku. Podľa tejto metódy má chodidlo 78 plôšok a každá z nich súvisí s iným orgánom. Prejdem všetkými plôžkami. Začíname pečeňou a končíme úplne hrubým črevom. Plôžka vlastne, ktorá je problémová, veľmi bolí. Bolestivé trhnutie chodidlom pri tlaku na plôžku obličiek bolo pre terapeutku jasnou informáciou. Na tej pravej nohe ma to miestami až tak pichalo. Sem tam také tlačenie, pichanie a na tej ľavej nohe ani nie. Môže byť jedna strana lepšia a druhá horšia. Táto dáma sa pre zmenu posťažovala na bolesť plôžky žalúdka, podžalúdkovej žľazy a dvanástnika. Ja to cítim tak, aké mi bola úplne vnútri v chodidle. Ten trávací systém tam je už dlhú dobu. Mám s ním problém. Mala som takú pani, ktorá mala problémy so štítnou žľazou a veľmi dlho sa trápila. Vlastne bola stále negatívna u zdravotiakov, ale u mňa vychádzala, že tam niečo je a vlastne sa to ukázalo až po pol roku. Po diagnostike nasleduje liečba reflexnou masážou. Pri nej Ivetka odborne trie plôžky chodidla prislúchajúce chorým orgánom. Keď nie sú k dispozícii nohy, sú ruky, ale ruky sú trošku slabšie miesto, takže treba sa s tým trošku dlhšie prohrať a trošku to dlhšie trvá. Boli sviatky, tak a ja som si dala, dopriala som si, pravda, že? No a potom sa ten žalúdok, ten žlčník ozval, tak mi presne povedala, že kde by som si mala masírovať, aby sa to roztrávilo, aby to prešlo, aby tie bolesti a skutočne to pomáha. Pokiaľ si myslím, že trošku človek ovláda aj tú reflexnú diagnostiku, vie si sám veľmi pomôcť. Ako terapeutka tvrdí, vie odhaliť postihnutý orgán či sústavu orgánov. Čo však necháva zásadne na lekárov, je určenie konkrétnej diagnózy. Každému klientovi, keď zistím, že niečo je, doporučujem, choďte k lekárovi. Príklad, máte oslabenú štítnu žľazu, choďte si ju vyšetriť. Keď sú hrčky v prstníku, tak prstník je na 4. prste a tuto nad prstom cítime takú hrčku. Takže vieme povedať, že je tam nejaká cistička alebo niečo, ale už aká hrčka, čo to treba naozaj, a nie alternatívnu medicínu, ale klasickú. Aj liečba reflexnou masážou je iba podporná metóda a nenahrádza lieky. Je treba upozorniť, že pokiaľ nie je správny smer určený, tak si môže človek ublížiť. Veľmi treba dávať pozor, keď sú napríklad aj ženy tehotné pri rakovinách. Nesmie sa masírovať. Treba vedieť už akým smerom, netreba ísť hociakému masírovu, lebo môže vám to nahnať do tela a rozšíriť.